Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Milé dámy, cvičiť alebo jesť menej, ak chceme schudnúť. V dnešnej epizóde sa porozprávame o jednej z najčastejších vecí, ktoré robia ženy po 45-ke, keď chcú schudnúť. Myslia si totižto, že na to, aby schudli, potrebujú cvičiť. Ale ako je to naozaj? Dnes sa na to spolu pozrieme bližšie. Koľkokrát ste si vy už povedali, dnes som zhrešila, tak si to pôjdem odcvičiť. Alebo potrebujem schudnúť, musím začať cvičiť. Šup na bežecký pás, dnes som mala sladké. Alebo dnes ten rezeň vyskáčem vo fitku. Alebo ste potom hľadali na YouTube nejaký 20-minútový tréning, alebo ste si povedali, že zajtra pôjdete na dlhšiu prechádzku. Lenže toto je logika 20-tničiek, nie žien po 45-ke. Naše telá potrebujú iný prístup. Čo ak vám poviem, že cvičenie nie je vaša hlavná zbraň na chudnutie? Áno, presne tak. Aj to, čo fungovalo pred 20 rokmi, už dnes nefunguje. Jednoducho preto, že vaše telo je iné. Po 45-ke sa mení všetko. Hormóny, spánok, svaly, energia a preto potrebujeme jednoducho inú stratégiu. Tu sú fakty, ktoré potrebujete poznať. Vy môžete cvičiť aj 6-krát týždenne a vaša váha sa nepohne, ak sa stravujete nezdravo. Ak sa stravujete zdravo, aj bez fitka sa môžete cítiť ľahšie, mať viac energie a konečne sa zmestiť do svojich riflí. Strava je teda pri chudnutí číslo 1. Až 80% vašich výsledkov závisí od vašej stravy pri chudnutí. Cvičenie je dôležité a robí tu veľkú vec navyše. Cvičenie jednoducho podporuje zdravie, zvyšuje energiu, zlepšuje nám náladu, pomáha s inzulínovou citlivosťou a spánkom, ale nie je efektívne na samotné chudnutie. A teraz trochu o tých myšlienkach. Veľa žien cvičí preto, že chcú ako keby niečo napraviť, ako keby si museli zaslúžiť to, čo mali počas dňa, niečo sladké. No takýto prístup predsa nemôže a nebude fungovať, pretože nikdy si to cvičenie neužijete s radosťou a dlhodobo sa to nedá vydržať. Cvičenie jednoducho nemá byť trest. Má to byť radosť, že to robíte pre seba, je to váš čas a nie nejaká pokuta za to, že ste si na raňajky dali voňavý nadýchaný croissant. Áno, máte cvičiť, ale nespoliehajte sa na cvičenie, že vďaka nemu schudnete. Bodka. No a aké cvičenie vám robí dobre? Vaše telo totiž to miluje. Prechádzky, silový tréning, nordic walking, jogu, pilates a najmä povedala by som, že všetok pohyb, ktorý vám vo vašom veku robí radosť. Zároveň však potrebujete pochopiť aj hormonálnu realitu v tomto veku. A čo je v tomto veku po 45-ke jednoducho iné? S vekom nám klesá hladina estrogénu, to znamená, telo si ukladá viac tuku, najmä v oblasti brucha. S vekom strácame svaly, či chceme, či nechceme. A čím menej svalov, tým máme pomalší metabolizmus. Taktiež sa môže stať, že horšie spíme. To znamená, že na druhý deň máme viac chuti na sladké a sme hladnejšie. A ak máme viac stresu, tak viac máme tuku, lebo kortizol blokuje spaľovanie tukov. Toto všetko má vplyv na to, že my potrebujeme tú stratégiu jednoducho zmeniť. Takže ak aj teraz cvičíte veľa, alebo jete málo, alebo zle, vytvárate telu stres, ktorý mu bráni schudnúť. No a čo s tou stravou? Pomôže pri chudnutí jesť menej? Odpoveď je, že záleží, čo jete. Áno, máme jesť menej cukru, menej spracovaných sacharidov a piť menej alkoholu.
Nie, nemáme jesť menej bielkovín, ani menej zdravého tuku, ani sa nemáme obmedzovať a jesť menej kvalitného dobrého jedla. Okrem toho veľa žien po 45-ke nemá vo svojej strave dosť živín. Aké živiny ste dnes mali na obed vy? Takže iným pohľadom by mohlo byť, že ak jete príliš málo, áno, najprv schudnete, potom spomalíte metabolizmus, pretože vaše telo sa prepne do režimu prežitia a výsledkom je, že sa váha zastaví a už nechudnete. Takže tu je niekoľko typov, ako by ste mohli jesť menej. Niektoré z nich už určite ste o nich počuli alebo aj robíte. Jedzte pomalšie. Odložte príbor medzi jednotlivými sústami a po každom zahryznutí sa nadýchnite, prežujte niečo, povedzte, jednoducho jedzte pomalšie. Za ďalšie, jedzte z menšieho taniera. Alebo môžete skúsiť jesť vašou nedominantnou rukou. Ak ste praváčka, skúste jesť ľavou. Ak ste ľaváčka, skúste pravou. Jednoducho vás to spomalí a keď jete pomalšie, tak mozog stihne rýchlejšie zaregistrovať sýtosť. Skúste napríklad naservírovať si jedlo tzv. Rodinným štýlom. To znamená, že naložíte porciu jedla na linke alebo pri sporáku a sadnete si. Ak už jedlo nevidíte, ani si nebudete dávať dupľu. Dôležité, nedojedajte po deťoch. Zvyšky z taniera vášho dieťaťa nie sú vaša večera. Buď ich odložíte, vyhodíte, zamrazíte. Vaše telo nie je smetný kôš. Nejedzte pred telkou, nejedzte pred obrazovkou počítačovou, sústrete sa na to jedlo. No a treba piť dostatok tekutín, začať jedlom, ktoré vás zasíti a tiež je dobre použiť tzv. Vizuálnu stopku. Keď ste dojedli, ten príbor položte a bude to aj signál pre mozog, že ste už dojedli. No a sledujte svoju sýtosť. Počas toho, ako sa strávujete, tak sa pýtajte seba otázku, som ešte hladná, alebo som jednoducho zvyknutá všetko dojesť a vyčistiť tanier. Takže aj takto by mohla vyzerať vaša nová stratégia, ako sa stravovať a cvičiť po 45-ke. Dámy, cvičenie, šport, pohyb, to všetko, ono je to krásny nástroj na vašu radosť, silu aj stabilitu. A v kombinácii s rozumnou stravou ten pohyb robí zázraky. Iba potrebujete nájsť rovnováhu medzi tým, čo jete a ako sa hýbete. To je celá veda. Takže ak by som si musela vybrať len jedno, či jesť menej alebo cvičiť, začala by som tým, čo mám na tanieri, pretože to ovplyvňuje všetko. Od energie cez náladu až po našu váhu. To je všetko. Ak cítite, že november je pre vás, tak ste žena, ktorá chce výsledky už pred Vianocami. Ak vás táto epizóda oslovila, budem rada, ak ju pošlete kamoške, s ktorou chodívate na prechádzky, alebo tej, čo práve vzdala po 3. dni svoju dietu. Želám úspešný týždeň. Počujeme sa čoskoro.